Takže, pridáme troška. Ďalšia kultúrna vložka. No. To je káva s manželkou zo spoločnosti Ares. Ďalšia kultúrna vložka. Poďakovať, že spolu sa stretávame, chodíme často na Oravu a stali sme sa skoro už, sme skoro už ako rodina. Pekný večer. A tebe a pánovi Drobnému, pánovi konateľovej firmy Ares posielame takúto našu šiltovku Ľudia proti handicapu. Ty ako obchodiak a pán Drobný ako konateľ firmy. Takže ešte jeden veľký potlesk pre... Takže nic z toho. Dobre, takže teraz prvne, než Mikuláš rozdá darčeky, budeme mať takú kultúrnu vložku. Najprv teda vystúpia dievčatá. Mami, je tu? Tu? Mikuláš už prišiel a odišiel. Vidíš, že posledná darčeky. Ja sa Mikuláš, Mikuláš, bol so mnou dobrý, čo mi dáš. Mikuláš, Mikuláš, bol so mnou dobrý, čo mi dáš. To rád nám príde zasa. Mikuláš, Mikuláš, bol so mnou dobrý, čo mi dáš. Mikuláš, Mikuláš, bol so mnou dobrý, čo mi dáš. Dáš odovzdať balíček, podáš ruku, musíme si vychovať nových následníkov. Dobrovoľníkov, následníkov. Druhý, toľko boskov. Tretí, dokonca. Rodina Pacovníková. Poďte, poďte. Evka. Starší dieťatko nebeský a sladký Ježiško spísni. Nebeský Ježiško spísni. Tretí, ale treba asi aj pomôcť. Odnesieme super. No, to je bosko. Dneska máme svetový rekord v boskávaní. Ale asi... Je tu, kde sú? No poďte, poďte. Viete, Večková, nech sa páči. Ja to tak vyspovedám. Otoč sa najprv. Tedy tiež volá sa ako? Taký rap. Dobre, tak. Ďakujeme, že si prišiel tu k nám, tu sa otočil, ty niečo tam. 19 rokov. A na to, čo zarecituješ, ho zaspievaš. Svetý Mikuláš, pri ňom aniel z neba stráž. Deti hľada z obločka, na ide príprave majočka. Super! Tuto otoca. Dobre. Tuto ešte naša vločka snehová a tu Tereska hosteska ti pomôže odniesť, dobre?
Ideš, či nieš, za to si toho nechceš. Dobre, tak tuto sa otoč, tuto ti dievčatá odoznajú darčeky. Jeden darček, druhý darček, tuto Anička. Super, veľký potlesk. Rodina Dvorčáková zo Sajgón. Poďte, dievčatá, poďte Barborke odovzdať. Takže Barborka, veľký potlesk pre Barborku. Dneska nie je vo svojej koži. To by ste... Nie, nemá, je dobre. Tí, čo ho poznáme, vieme, že Ondrejko by sa teraz troška pohoršilo v chôdzi. Takže veľký potlesk pre Ondreja, maminu. Chcete teda pesničky, či chcete sa spievať? Nie. Nie, radšej nie. Dobre, takže idete to odovzdajte. A maminka. Tak. Tak, takže dobré, super. Natálka iba jedna je však. Takže Natálka, rodina Kazajaríková, nech sa páči. Krásne, uvažené krásne, búvaj, búvaj, pakora, bylo zi. Bude beta korisan, aby boholo mesto, Teta drž. Teta Hipsa, aby sme opriek. Razne menému, Matea Hipsa, otej. Babia Sano, Hipsa. Babia Sene, Matea Hipsa, čo ti zrobiť? Ibe do balky, čo? Matea Hipsa, ibe do balky. Ajajaj, ku-ku-ku, vesela som na kuku. Ajajaj, ku-ku-ku, vesela som na kuku. Sedela som na terase, te a duha se babuja. Ajajaj, ku-ku-ku, vesela som na kuku. Ajajaj, ku-ku-ku, vesela som na kuku. Takže je Dorotka. Či aj maminka ide spievať? Táto niekoho na kariet, robiť či nerobiť, a dnes si to nazved, je to celkom blízko. Ja na CVC, konečne sú zas. Poďte za ňou. Vianoce, Vianoce. Lauková Ivetka. Dobre, vrame. Priznám sa, že toľko tých mien. Super. Vláčka Martvoňová z Hruštína. Aspoň za... Jednu tretinu toho. Takže, ďakujeme, dievčatá. Tretia. A zariadujú túto našu akciu, pretože aby sme my nechodili skúbiť nás pod zámku sem, tak tu máme našu prvýženú ruku. A Ferko, ale si mi daj drevo, píšaš sa, že? Takže chlapci, tak aspoň sa postavte na seba, urobíme si fotku, dobre? Polskúbe na harmonike, ne? To bude napravená. Super! Dobrý písku, môži táči, môži písku. sa zapojili do našej komunity. Časovce, Martinko, poďte.
A čo ono dobre, keď sa aj takto príjete, ukážete sa, spoznáme sa, ale ja večer budem nevedieť, kto je kto, je, takže... Martinko... Bude vás teda, no? To je naša príroda, že? Tak je. Má sa dobre? Vy ste hudobníci, že mamina? Veroniku nechali doma. Čiže toto máme chlapcov z Maminou, zo Zakamenného. Jenotíkovci, Erik, Majka, kde ste? Neviem. Takže povedz mi, kde bývaš? Koľko máš rokov? 30. A čo rád robíš? Počúvam. Aký žáner? On je zarici trúba, čo? Super, ale ešte raz nám to poved a pozrie sa tam do celého sveta, vieš? Lebo to je CNN. Kraj, celému našemu združeniu. Všetko dobre do nového roka a šťastné a veselé a požehnané Vianoce. Super, ďakujeme. Dúfam, že naše odpovedi odišlo z môjho, že si troška bolo tento stup, dáme sa to. Najlepšie býva na chode v môjho. Tak, to sa posunieme. Keď tam ďal, to je Mikuláš. Keď tam ďal, to je Mikuláš. Jedy chodol, teplý šal, teci vykúkal. Tuto, ja sa tu motám. Čiže, a teraz naša dlhoročná kámoška a členka a organizátorka a supervízorka Tereska Plotiáková, poď ku nám. No už keď ty nezaspievaš, tak už potom nikto. Ja neviem spievať. A ja neviem čo. Na nebi vysokom také žiari, len sama nebojte pastúškovia, prichádza. Ešte dáme nejaké koledy za sprievodu Janka. Janko to potiahne, keďže on na to... Ja teraz myslím na toho byťára Janka, hej, to je... Takže, dievčatá, darčeky, poďme. Ivetka Kosmirová, koľko máš rokov? 16 rokov. A bývaš? Mutnom. Čiže ty si domáca. A bývaš ďaleko od tohoto? Východné Slovensko. Dobre, takže nejdeš tam nič povedať pekného. Vlastničku. Mikulášku, dobrý stričku. Nie, dobre. Takže ďakujeme, že si prišla, to je tiež nejde. Takže, dobre. Takže, dievčatá, pomôžete zaniesť u stolu, dobre? Dianka. Mám pocit, že ani páska nebude stačiť. Ale to by ja som chcel ďalej pokračovať, ja som doma čo vysielať. Celko názor. Recituješ? Áno. A teda ako Goralesku pustí. Áno. Ale čo mi pustí. Nie. A čo rád robíš? Bicyklujem sa. Bicykluješ? No keby. No tak povedz. Som zabudol. Tak jo, nech ťa trápi. Nie, veľký potlesk. Dievčatá, odovzdajte. 59. Kde bývaš? Dolný Kubín.
Čo sa ešte opýtam? Že aké má známky, školy to nie? Zarezikuješ nám niečo? Ale ináč, tento pán je ináč novinár. Hej? Čiže musíme ukázať, aby televízia vedela, že má potenciál a že by ho mohli zobrať. Takže Janko, skús začo zarecitovať. Tak, nech sa. Tak veľký podles pre Janka. Dievčatá, čo doznajú všetko. A máme to. Takže Zuzka moja. Dali si tiež na začal. Wow, no, tak ideš. Rado mi sa malasi, všetci k tomuto sa loši, že sme všetci v dobrom zdrave. Ten celý rok pokonali, že sme všetci v dobrom zdrave. Ten celý rok pokonali. Čiže my sme až v tej fáze, aby ste vedeli. To dali vidíte na moje slova, že sa naplnia. No, Dianka, poď sa, je moja, poď sa. To je Darčičovský. Aha, tak chod, Dianka, poď, či Dianka. Zuzka nemá okuliare, takže... Nosíme do okien dary. Mikuláš, Mikuláš, ty veľký svätý, každý rok myslíme na dobré deti. Super, ďakujem. Babina, Natálka, darčeky rozdáme. Super. Začkovci, Začkovci, tu ste to. To blízko. Marika nám zarecituje. Takže, Danka, koľko máš rôčkov? Neviem, a vek sa mi baví. Ja to viem, že 20. výročie je 20 rokov. Dobre. Bývaš odkiaľ? V Horovskom Podzámku. V Horovskom Podzámku. Zaspievaš nám pesničku? Nie, spievať neviem. Básničku? Zabudla som. Takže ďakujeme. Veľký potlesk. Ešte máme koho. Skús, čo dáku básničku, pesničku, ak vieš. Dobre? Áno. Otci, dobre? No. Ešte, nepoznáš jeho talent, no? Ježišku, Ježišku. Ježiš, akoj záver. Všetci? Všetci máte každé rodinke od Žila darček? Janko. Áno? Janko. Takže dokonca. Určite všetci? Koleňovci. Koleňovci. Lebo od vlastnej rodiny nám neprišli. Dobre, takže vyšlo nám to. Vyšlo nám to. Ešte mám taký špeciálny darček Marek Božka. On to bude dávať potom časom, ale poď povedať, čo je. Marek, čo poď na to. Poďakovanie za to, že sa u nás staráš. Bomariera. Čiže ďakujeme veľký potles rodinke. Ona má rada ten pôžeš, čo tam si nám. Ale ja som učila niekto je spávala hlučka, ona zazvančia. Čo spávať? Poď nám zaspievať ešte. Pozdravia, je šťastia mňa,